Ja veselá a som šperkárka, zlatnička. A aký najväčší šperk sa vám doposiaľ podarilo vyrobiť, ako to dlho trvalo a čo vás oslovilo na tomto festivale? Najväčší, viete čo, ja som si spomenula na taký ozaj zvláštny, ktorý bol súčasťou Socharského sympózia, takže to bol obrovský náhrdelník, ktorého krúžky boli možno v priemere 10 cm, no a dokopy možno meter mal ten náhrdelník, takže fakt veľký. Ako dlho trvala výroba tohto náhrdelníka? No to bolo za pár dní, 4 dní. Bol tak zjednodušený, ale vlastne na ten efekt. Čo hovoríte na Kežmarský festival? No, je nádherný, sme tu veľmi radi. Výborne zorganizovaná akcia, tak. No, super. A ešte, ktoré remeslo vás možno oslovuje okrem toho vášho, keď ste si tak prezreli možno niekedy celý areál? No, veľa je mi blízkych, ale čo tak naozaj, že úplne zaplesám, tak to je rezbári. No, naozaj, akože proste užitkové veci, hej, tak sa mi to tak páči, že možno na doplnenie si niečo tak do domácnosti, že troška od boku, hej.